Ahojte. Takže včera som bol na burze v Lučenci a doniesol som si stade tesák z roku 1915. Jeden už mám, ale tak toto bolo také asi jediné, čo sa mi tam zapáčilo. Takže tento je aj značený. Nejaký Sermeligi. Ešte tu niečo malo byť a to už sa nedá prečítať. Skúsim potom niečo pogoogliť. Tu máme preberaciu značku armády. Je taký v horšom stave ako ten predtým, čo som kúpil. Už toto je také prihrdavené. Ručka je robená, lebo asi bola pravdepodobne v zlom stave, tak to spravili. Ale inak pomerne podľa mňa slušný stav. Čepeľ je trošku dosekaná, ale vravím, však to má koľko rokov. Takže tieto tesáky už mám 2. A v celku som s ním spokojný. Boli tam rôzne veci, ale nejak ma nezaujalo. Tam už nič iné. Púzdro. Aj púzdro vidno, že je také trošku prihrdavené, ale to sa mi aj páči. A teraz si ho porovnáme s týmto druhým, čo mi minule prišiel. Takto. Aj púzdro má trošku iný tvar. Je dlhšie. Toto púzdro je také prihrdavené, ale pravím, to sa mi páči. To sa mi na tom páči. Takže už mám 2 tesáky. Aj stav horší, ale čo je doma, to je doma. Nejako sa neviem dopátrať výrobcovia, čo to boli zač. Aj tento SZ, aj toto Sermeligi. Ak viete, tak mi napíšte do komentára, bol by som vďačný. Vidíte, táto záštita. Na záštite to vidno asi najviac, proste ten horší stav. Ale nevadí. Tu máme preberacie značky armády. Som ho bol asi 5 krát obzerať v jednom stánku tam pri pánovi a nakoniec som sa po ňo vrátil. Super, ja som spokojný. Niečo nové máme do zbierky. Tu mi príde na tomto, že je aj čepeľ širšia. Môžeme si to zmerať aj. Tu máme 41. 40. Takže nie je tam taký rozdiel veľký. Ale opticky sa mi to zdá byť. Dobre, takže ak sa vám video páčilo, dajte like. Ďakujem. Ahojte.